máš. Dobre, ja idem. What the fuck? Dobre. Čo, ty už nehráš? Ty už nehráš? Áno, už sa ma bojíš, čo? Už sa ma bojíš, že? Som vyhral. Ha. Som vyhral. Yeah. Tá dávajú jak malé decko. No akože hej, ale tak už nebudú, no. What? Hej, halo, ale chápeš proste, bol som silver, hej. A on je gold 2 proste, tak ja nemám šancu, hej, oproti nemu. Hej, to je proste rip, no. Skadiaľ príde. What? Hej, halo, ale chápeš proste, bol som silver, hej. A on je gold 2 proste, tak ja nemám šancu, hej, oproti nemu. Hej, to je proste rip, no. Skadiaľ príde. What? Ja som ho dal? Chlapci, halo. Čo sa deje? Dobre, poslal som ti žiadosť, sa snaž 6 oných. Dobre, akože vy. What? Koľko malo? Ja nestíham pozerať tie HPčka a tak. Proste nestíham. 2-2, no. Hej, prečo mi tam ukazuje, že mám len 1 kill, keď ja mám 2? What? Hej, áno, ale on ma dáva cez steny, to nedá sa proste. Keď on ma dá cez stenu, chápeš proste. Chápeš, Tomáško, chápeš. Mamka není doma, čo? Tak si na počítači. Ale čo? Ako ma vidí? Ale kde bol? Kde bol? Ty nečituj! Prestaň čitovať! Chlapče, halo! Barty, čo chceš? Ale veď mne tu hrá tá debilná hudba, ja dokopy nič nepočujem. Ale veď jasné. No už zapínam normálnu hudbu. Ja viem, že je to čistá komédia, hej. OK, už idem zapnúť svoj profi tryhard. I have small... What the fuck? Videl si to, ja som skočila a on proste headshot mi dá. To čo malo byť? Som na telefóne a jaj, Tomáško, čo? A mamka je už z roboty? Ty kakao slabé, ja to lívujem. Ty kakao. Ja neviem hrať s takými profikmi, akože... Accept.